Joj, dneska som si tak dobre vyhonil. Čo ti jebe, nechce sex? More, neskúšaj na mňa takéto veci. Hen, chytaj, musím. Hej, Láco, tým kokotom sa zajebal. Počúvaj, Macemu, sa nezahrávaj so mnou, dostaneš na piču. Manku som ti jebal, tú kurvu. Pošlem na teba stoku. Pošlem na teba stoku. Kurva, rozdajte si to. Ja už potrebujem fajčiť. Kurva, Aneta, opatrne, jebe ti. Jeb na to, zajebalo ti. Come on. Zabi ho. To je kokot. Paolo, nevidíš, že som nadržaná? Čo to len tak stojíš? Vyprstuj ma. Idem si honiť do dediny a potom sa už nikdy neukáže. Čau. Čo ty myslíš, že sa nikdy neukážeš? Proste si idem vyhoniť. Už nikdy nebude sex. Iba s mojou rukou. Ty piča. Pojeb sa.